Vitajte v aréne Ondreja Nepelu. Dnes má byť prvýkrát v sezóne vypredané po dlhom čase, teda 5-ciferná návšteva na našej lige, ale to v princípe môžeme nechať bokom. Teší nás, že to, čo prilákalo divákov na tribúny a koniec koncov aj v Košiciach a láka ich aj vo Zvolene, aj v Nitre, je hokej, ktorý sa v semifinále hrá už naozaj parádny. Ide o finálovú miestenku, ide naozaj o veľa. A už v dnešnom dueli samozrejme to napätie a všetky aj tie vedľajšie okolnosti budú naozaj poriadne napäté. Dnes jeden tým získa prvý finálový mečbal. To nie je maličkosť, Michal, v takejto vyrovnanej sérii. Myslím si, že všetko tomu smeruje, že budeme vidieť minimálne drámu. Myslím, že niečo by bolo na tom zlé, ak by jeden celok semifinálovej sérii bol tak dobrý, že by ju vyhral 4-0 a vôbec by to hokeju ako takému neprospelo. Pohybne si môžeme predstaviť rozhodcovskú štvoricu ako hlavný Vladimír Snášel a Tomáš Oroli na čiarach Ľudovít Šoltés a Matúš Tanzel. Predstavme si aj videorozhodcu Vladimír Martinko, pretože v tej, najmä v tej opačnej sérii je to už tiež dosť dôležitá postava. A uvidíme, ako to bude teda v sérii tejto. Andrej Podkonický posiela opäť do bránky Petersa a môžeme povedať v podstate, že aj na opačnej strane Dan Seaman opäť posiela do bránky Dominika Riečického, aj keď sériu samozrejme štartoval Andrej Košarišťan, ale nasadenie Riečického do tých dvoch domácich duelov naozaj výrazným spôsobom ovplyvnilo túto sériu a ešte určite jeden muž v domácej, teda po vtedy domácej zostave. Brian Ihnačák, ktorý prvé dva zápasy nehral a tých dvoch košických bol mimoriadne dôležitou postavou. V prvom tom košickom zápase, celkovo treťom, dal víťazný gól. V druhom vlastne on získal rozhodujúcu presilovku. No a v zápätí ešte spečatil víťazstvo Košic gólom do prázdnej bránky. Piate semifinále sa začalo, čaká nás obrovský boj. Práve Brian Ihnačák bol na prvom v hadzovaní. Spätná prihrávka. Ešte pálil Romančík od modrej čiary. Prvé striedanie Košíc ukazuje, v akej pohode oceliari prišli. Snageruda, ale veľa si zastavili za bránkou. Breton puk ďaleko nevyviezol. Ani Košičania nerozohrali presne. Sersen založil akciu. Harris sa neprekľučkoval k strele. Šedivý. Počkal si na Chovanov pohyb. Ale aj Gachulinec, ktorý ho veľmi poctivo strážil.
Takáčová križná prihrávka. Jogen si pýta prihrávku. Namiesto toho Harris sa dostal do zakončenia. Ešte sa snaží dorážať aj Takáč. Výborný a nie jednoduchý zákrok Riečického, keď sa na ňo rútil rozbehnutý domáci útočník a to bola naozaj nádejne vyzerajúca pozícia. V polovici druhej minúty registrujeme pravú veľkú príležitosť, určite gólovú. Matoušek backendom nastrelil puk. A v zápäti predviedol to, v čom je najlepší. Získal puk na zadnom Mantinelli po tvrdom súboji. Bola z toho príležitosť Kytnára a aj prvá roztržka pred Riečickým, ktorého si Košičania prirodzene ochraňujú ako ten najväčší klenok. Bodaj by aj nie. Takto odolal tomuj prvej veľkej šanci. Myslím si, že Brent Harris už v ťažších pozícií dal gól, ale toto si bude celkom určite vyčítať. Domácim hráčom by jeho premenená šanca určite pomohla. O tej psychike sme sa bavili aj pred zápasom. Na druhej strane Dominik Riečický pokračuje bravúrnych zákrokov. 29-ročný gólman, ktorý v podstate v Košiciach nikdy nemal vyarendovanú jasnú pozíciu gólmana číslo 1 a ani v tejto sezóne. Ale naskočil do semifinálovej série a s priemerom, doterajším priemerom, teda gól na zápas, je veľkým lídrom Košic. Osrman. Romančík čaká na dostriedanie svojich spoluhráčov. Rúfek číhal na nejakú nedôraznosť v rozohrávke. Gapoli nezhral jednoducho. Sersen popri Mantinelli na opačnú stranu, okamžite nastreľoval Harris. Košičania získali tu v útočnom pásme, podarilo sa to Ihnáčákovi, akurát odkázal ale strieľať Snageru, čo možno nebolo úplne najtaktickejšie, zatiaľ čo zostáva ležať v branom pásme Daniel Gachulinec. Domáci už bez tak hrajú na 6 obrancov, ale takto, ako Gachulinec odišiel na hráčskú lavicu, tak vyzerá, že jeho pokračovanie v zápase ohrozené nie je. Myslím si, že na 5 obrancov sa dá dohrávať, alebo pomerná časť zápasu. No, ale od 4. minúty zase hrať. To je samozrejme a v 5. zápase semifinálovej série. No už sa únava kumuluje trošku. Celkom určite, to už by bol podľa môjho názoru veľký zásah do hry Slovana. Zblokované nastrelenie. Výborne zachytili Košičania, puk v strednom pásme, bol to obranca šedivý, ale nebol presný v prihrávke. Presne medzi Rogoňa a Paršina narysoval svoj pás. Haščák sa dostal do útočného pásma, ale poctivý návrat dozadu od Denisa Paršina. Strelca rozhodujúceho presilovkového gólu v predchádzajúcom semifinálovom dueli. Šedivý okamžite atakovaný, ale Volgin s pokojom, no pokojom zachytil. S menším pokojom už rozohral. To
Zaujímavý ťah v každom prípade od Andreja Podkonického s tou výmenou Jogena so Zigom v prvom a treťom útoku. Vidíme, či prenesie svoje ovocie. Tie teoretické alebo papierové dôvody sú celkom čitateľné, myslím, tejto výmeny. Jokenová strela zblokovaná, postarala sa o to Sostrmena. Ten zrazený puk už prerušil, alebo zachytil a hru tým pádom prerušil Dominik Riečický, ktorý má zatiaľ viac práce po necelých 5 minútach. Stav zápasu Slovan Košice 0-0. Vrátili sme sa do arény, v ktorej pár voľných miest registrujeme, ale naozaj len pár. Boli v obranom pásme Bezáka predčil Havrila. V obranom pásme prirodzene z pohľadu toho úspešnejšieho centra, Romančík, ozadný mantinel. Skúsil zahrať s Milým. S Nagerudov dobrý zákrok. Žakulinec je späť v hre. Sersen. Žakulinec stratil puk z dohľadu, odrazil sa od neho na košickú hráčskú lavicu. Myslím si, že tie šachy v zostave Andrej Podkonický potvrdil, že je nespokojný s produktivitou obidvoch vystúpení jeho zverencov z košického ľadu. Predsa len slovanisti ofenzívne ladení. Dva góly za dva zápasy, jednoznačne musel do zostavy vstúpiť. A teraz takmer vstúpil aj do tohto zápasu Juraj Balach, ktorému to v play-off celkom začalo padať, aspoň na jeho pomery. Majerová strela, zastavil ju Ihnačák. A Balach prepálil Riečického, puk, ale košický golman stihol aspoň vytlačiť a aj spomaliť. Ozýva sa aj košický fanklub v mierne zmlknutej aréne. Je východňarov počuť. Zigona McKenzieho, ten okamžite Haščákovi. Na opačnej strane sa presadil v súboji Rogoň, prešiel cez Bretona. Rogoňová príležitosť, Peters s tým, že nemusel zasahovať, ak tak len zľahka lízol jeho strelu. Počkáme si na opakovaný záber, možno to koniec koncov bol zákrok, ktorý bol dôležitý, ale Rogoň sa veľmi pekne uvoľnil cez Bretona. Ten si zle načasoval bodyček. Veľmi pekne to spravil, využil svoju váhu, rukou si zakryl púk a myslím si, že ten jeho stranický pokus smeroval na betón a na dorážku, ale musíme pochváliť domáceho brankára Petersa, vytesnal túto strelu do rohu a nedopustil dorážku. Tereskokov. Mal voľného len Romančíka vzadu. Lapšanský chcel naslepo poslať puk späť Tereskokovovi. Žakulinec.
Ďalšia snaha uvoľniť po pravom krídle. Tentoraz Pereskoková. Beza. Súboj s ním dokončil Romančík. Nastrelenie ďalšie od Valacha, ktorý ukazuje, že naozaj mu to páli, je pri kuti. Myslím si, že Ďuri Valach je taký, by som povedal, skromný obor. Teraz ešte vidíme tú Rogoňovú peknú šancu. Áno, bol to zákrok Petersa. A je vidieť, že hodil očko pre spoluhráča a presne sa pokusil o tú večkovú strelu na vzdialenejší betón. Ale ak sa vrátim k Ďurivu Valachovi, samozrejme, ty už si to spomínal, že je aktívny strelec, respektíve efektívny v play-off v tejto sezóne, tak samozrejme, ak som to poznamenal, tak pri jeho skromnosti povedal, že mal aj trošku šťastie, ale dokazuje, že aj on vie zakončiť a že mu vôbec tohto ročné play-off chutí. Offside zastavil Košičanov a vidíme tam aj zo pár náznakov šarvátok, ale zatiaľ len náznakov. Tieto komunikácie vám samozrejme radi prinášame a v tejto chvíli ale musíme ospravedlniť nejakú technickú drobnosť, ktorá nám to znemožňuje. Verím, že najneskôr počas prestávky sa naši technici na to pozrú a budete si môcť vypočuť aj tieto oživenia, ktoré vždy prináša komunikácia arbitrov s trénermi. Harris išiel napádať Volgina. Podporil ho aj Jaskalainen. Kolonisti získali puk. McKenzie. Ale toho zase odzbrojil šedivý zihnačákom. Kohúfek. Naslepo našiel Bretona, ktorý vyrazil z obrany dopredu. Haščák vrátil Bretonovi, ten mu to chcel pred brankovisko predložiť späť. Takáč, Sersen. Rozťahol hru na Bretona. So Srmenou ľahký puk vyšiel z pásma, ale nestihol Haščák. Takže sa píska offside, Sersen si ho nevšimol. Stále bezgólové dianie po necelých 10 odohratých minútach zápasu Slovan Košice. Marcel Haščák, ktorého pred chvíľkou hľadal Breton v dobrej pozícii.
nakoniec nastrelil Zigovi do súboja. Repuci sa natláčal z opačnej strany ako Harris. Ale tento raz nestihol ani zakončiť. Peters rozohral. Romančík dlhou prihrávkou hľadal Pereskotová, pri ňom Ajsersen, aj Gakulinec. Slovák vypichol puk Jogenovi. Gakulinec rozbieha akciu cez Kytnára, ten predložil Matouškovi na zadný mantinel. Jogen. Valachová tvrdá rana. A to však chcel vrátiť puk Jogenovi, tomu nevyšlo. Šice jednoducho sa snažili dostať von z pásma, podarilo sa im to na druhý pokus. Aj keď bez puku. Pozorné stráženie sa navzájom. Milí musí obhodiť Bretona, toho zastúpil McKenzie. A bude sa teraz vylučovať, zrejme vysoká hokejka vyletela Milému v súboji s Bretonom. Prvé vylúčenie v zápase prichádza v 12. minúte. A skúška mikrofónov, ktoré už by mali byť v poriadku. Aj sú a oznámili nám veľmi podstatnú záležitosť, že ten súboj Milého, respektíve jeho hokejka, spôsobila ranu v Bretonovej tvári. A tým pádom je to dvojitý menší trest. A myslím si, že jednoznačný faul. Určite z pohľadu Dena Seamana je to najhoršie, čo sa môže stať. Samozrejme vidíme, že už je v prvej línii najmenej, čo tréner chce od svojich zverencov, aby jeho družstvo nefaulovalo v takomto vypetom zápase v útočnom pásme. Zrejme žiadny nejaký brutálny zákrok to nebol, ale hokejka jednoznačne vyletela. A ránka v Bretonovej tvári znamená, že ten presilovkový čas pre domácich bude dvojnásobný. Takáč, Harris, Repuci, Eskelainen a McKenzie. To je presilovková zostava Slovana, ktorým otvárajú presilovku, ktorá môže byť dlhá, ale pozrite sa, čo im okamžite vyviedol Kohúfek. Zamestnal Petersa. A v zápätí prinútil aj svojim napádaním chybe. A v zápätí puk zachytil aj Hovan. Takže druhú polminútku prečkali bez nejakého výrazného nebezpečenstva. Harris sa už ale vrútil do útočného pásma. McKenzie, Eskelainen. Dobrankou Takáč, pred ňou Repuci. Na opačnej strane Harris, riečicky pripravený ako nepriepustná strela. Vyrazil puk síce pred seba, ale rovno k šedivému, ktorý neváhal. Je druhá presilovková zostava Slovana. Jogen vrátil Zigovi.
Breton ako jediný obranca. Keluš. A ešte Haščák je na lede. Teraz prípuku. Breton nedostal na strelu z prvej. Jogen. Breton. Haščák. Veľmi dobre v defenzíve zapracoval Slovák. Nepustil krížnu prihrávku, ktorou Haščák chcel hľadať Jogena. Áno, Marek. Marcel Haščák teraz našho hokejku Mareka Slováka, ale myslím si, chcel túto prihrávku odkontrolovať, tým pádom ju pozdržal a to stačilo na návrat Mareka Slováka z tej hornej pozície a krosovú prihrávku vytečoval až za plexisko. Vyhraté guly, ale Jogen nešiel do strely. Haščák. Aj túto jeho prihrávku Košičania zblokovali. Kohúfek vyštartoval proti Bretonovi. Chovan zas proti Haščákovi. Odmenou za túto aktivitu bola oceliarom malá úľava, pretože získali púka, vyhodili ho cez všetky čiary. Prehupnutie sa do druhej polovice presilovkového času znamená, že Eskolajnenová strela, veľmi nebezpečná, výborný Riečický, opäť rýchlo zamával lapačkou. Znamená to, že už môžu v tomto oslabení Košice inkasovať maximálne raz. Mohli totiž dvakrát, samozrejme. Ale nechcú ani raz. Eskolajnenová strela bola síce presná, ale myslím si, že na dobre chytajúceho Riečického nemala tú razanciu a v pohode ukryl. Rekuci vyhral dôležité guly. Eskelainen. Ale nerozumel si s Rekucim, čo využil Volgin. Opäť jednoducho von z pásma. No, McKenzie si to teraz nevyrátal úplne dobre. Ani Slováka, ani branku. Kač schováva strelu za brániaceho hráča, ale Šedivý ju ešte stihol nadvihnúť nad. Kuriózny okamih trošku. Myslím si, že Marek Slovák dobre forčekoval, už bol tesne, ale myslím si, že fyzika nepustí. Každá brána má v strede tú silnú konštrukciu a to si myslím, že zradilo domáceho obrancu. Andrea Podkonického to nejako nepobavilo. Kolanová strela, no, nesadla mu úplne, ale pekne si sa zbavil vlastne Bretona, poslal si puk do úplne ideálnej streleckej pozície. Kapitán Košíc. Toto si myslím je taká herná črta, hlavne pri strelbe Michala Chovana, si vylepšiť situáciu forehandovou kľúčkou smerom na stred. No áno, ručičky má, vždy ich mal. Skôr nás v tejto sérii možno prekvapuje, ako sa hádže do striel, do prihrávok a hrá nesmierne obetavo. McPherson prenechal práve Chovanovi. Ďalšia zo série Chovanových efektných kľúčiek. Nekompromisne ho zrazil k ľadu Beluš. Eskelainen, Bretonová krížna prihrávka, narážačka, Eskelainen už zrejme Repuci mal strieľa, strieľal teraz Takáč, zapäti dorážka, Jogena, rozpútali teraz domáci veľké presilovkové peklo, ktoré ukončil gólovým zakončením Eskelainen. 19 sekúnd pred koncom trestu milého Slovan otvára skóre. No trhlo to v tej presilovke Belasich veľmi dlho, prakticky celý čas, ale čo to rozpútali za kanonádu teraz? Poďme pekne postupne. Takáč, Jogen, znovu Takáč a Eskelainen. Myslím si, že práve po tomto páde na puku Jona Eskelainen nevyzeral vôbec dobre v tom zakončení, ale potom
namiesto smutenia sa postavil a dobre urobil z pohľadu Slovana. Odrazený puk prišiel rovno k nebu a myslím si, že Dominik Riečický robil, čo sa dalo, ale toto už bolo príliš aj na neho. No, lietal tam z jednej strany na druhu ako prádlo v koši, naozaj klobúk dole, čo všetko stihol vychytať, ale no všetko nemohol. Gachulincová strela zrazená na ochrannú sieť. Jedna nula vyhráva Slovan nad Košicami v 16. minúte. Vám predstaviť v tom detailnom zábere strelca gólu, ale už je na rade opäť Jona Eskelainen o svojej formácii obvyklej s Harrisom a Takáčom. Eskelainen aj dohral tvrdo Romančíka. Janačák. Opäť odohráva Eskelainen, tak medzi nimi sa niečo určite odohralo. Aspoň nejaký verbálny súboj. Hufková strela, nesadla mu, dostal prihlavku medzi nohy. Sostermann nastreluje, bol tam tež, boli tam dokonca dvaja hráči a Ihnačák ešte siahol do Petersa, čo okamžite museli riešiť domáci obrancovia. Ale sympaticky sa teraz Košice pripomenuli. Po tých dlhých minútach, keď hrali oslabení a zautočili síce párkrát, najmä v Chovanom, ale boli to ojedinele výpady prirodzene, keď hráte v početnej nevýhode, nemôžete v podstate nič iné riešiť. No, je to viac menej doviesť puk čím najďalej od vlastného brankára a to náhle sa trošku priestor uvoľní, tak taký hráč ako Michal Chovan ponúku tú šancu využije pre strelbu. Takže pri hre 5-5 už prichádza ďalšie nastrelenie od Dejla, ktoré ale na bránku neprešlo. Myslím, že puk trafil teraz Repuciho, ten vystrelovaný puk. Martin Beluš to bol, myslím. Už k nemu prichádza. Áno, je to Beluš. My už ideme za našim reportérom Patrikom Itasom, ktorý má čerstvé správy. Slovana odišiel do kabín Marcel Haščák, ktorý na prvý pohľad nejavil žiadne nejaké známky zranenia. Pravdepodobne je problém iba s výstrelom. Zakázané uvoľnenie, raz sa vráti pred Petersa.
ťažšie vyhrať tie vúly v útočnom pásme pre hosti. Opäť to Dejlovo nastrelenie, ktoré zrazili domáci až na ochranu sieť, takže vúly sa bude opakovať. A kto má problém sa od seba oddeliť? Valach a Havrila. Že nič neobvykle v semifinálovej sérii také drobné šarvátky, slovné výmeny a myslím si, že toto bol fakt. Ďalšie vyhraté boli už šedivý pálil z nebezpečnejšej pozície ako vlastne obranca na osi ihriska. Jogen už je v pásme, hľadal Kytnára v predbrankovom priestore, ktorý sa snažil doraziť puk, Riečický odolal. Tak obaja golmani sa teraz predviedli v dobrom svetle, Peters, keď zneškodnil šedivého strelu a Riečický túto Kytnárovú tutovku z blízkej vzdialenosti. Myslím, že Jogen toho uhla, ako bol, nemal, teraz to budeme aj možnosť vidieť, čo veľa vymyslieť, veľmi dobrú variantu zvolil. A len to asi, čo spravil. A teraz vidíme, to bola 100% dorážka, aj keď bol Milan Kytnár veľmi blízko, ako náhle by mu to sadlo možno trošku lepšie a puk by smeroval smerom hore, mohol Slovan odskočiť o 2 góly. Áno, vedel, že musí to dvíhať, pretože bol príliš blízko. To si zase trošku postrážil aj Riečický. Ak si to mohol postrážiť, tak jedine to, aby ten puk naozaj nepustil príliš ďaleko od seba. To by zjednodušilo Kytnárovú zakončovateľskú pozíciu. Ale zápasu svedčí to, že týmy vyhrávajú vhadzovania v útočnom pásme, z toho sa rodia príležitosti. Aj teraz sa to podarilo Košiciam. Romančík nenašiel nikoho. Na opačnej strane Snageruda, ktorého zradil materiál. Takáč v súboji s Romančíkom. Kachulinec. Ďalšia zlomená hokejka na košickej strane, tentoraz Ihnačák. Hneď si vymenil miesto s McPhersonom, ktorého poslal do súboja, kde je prirodzene hráč s hokejkou o mnoho platnejší. Tu vidíme Ihnačáka, ako využíval. No to, že v obranom pásme prihrávka rukou je povolená, ale Sosrmen nebol príliš dôrazný. Až teraz vyštartoval Kohúfek z obranného pásma do útočného a získava presilovku. Na trestnú lavicu pôjde Sersen. Minútu a pol pred koncom prvej tretiny si v početnej prevahe zahrajú aj oceliari. Domáci 8, podrazenie. A čakal som na verdikt rozhodcu, ktorý z týchto zákrokov, áno, bol to toto prvé podrazenie, pretože Michal Sersen košického útočníka Kohúfka aj v celku dobre vymasíroval zo zadu. Tam sa kľudne mohol pískať aj následne Krošček. Na druhej strane som chcel vyzdvihnúť taktickú variantu pri zlomenie Košic, pri zlomenie hokejky Brajna Ihnačáka, ako si výborne vyrotovali miesta, aby bol čo najbližšie na pristriedačke. Okamžite tam poslal McPhersona, rýchla reakcia obidvoch hráčov. Nestratili snáď ani sekundu. A teraz hrajú Košice presilovku spúda bránky. To vymenili Kovan napokon na Pereskoková. Volgin, Pereskokov. Opäť Volgin, Pereskokov.
Úzká súhra, do ktorej zasiahol Chován. Volgin zadržal strelu. Pereskopov bude páliť, ale netrafil. Chován vyšiel z tejto zložitej situácie. Veľmi pekne to opäť zvládli Košičania. Pereskopov, jeho strela, ešte Chován. Chcel to oraziť o Petersa, nevyšlo mu to. Veľké príležitosti Košic na vyrovnanie v početnej prevahe. Narobil veľké problémy Volginovi. Ďalšia presilovková zostava Košičanov už má len 20 sekúnd. Rogoň zastavený Repucim. A už to vyzerá tak, že presilovku Košic predeli prestávka. Mohol ju predeliť aj McKenzie, jeho strelu zblokoval Rogoň, tak ešte tých pár sekundičiek využijú Košičania na zakončenie. Zdá sa, že áno, Slager odpálil spomedzi kruhov z voleja. Tak pozrite sa na to, čo všetko sa deje. A deje sa aj po skončení prvej tretiny. Súboj, Repuci a myslím, že Rogoň, ktorí sa od seba nevedia oddeliť, ale tá Snagerudová šanca 5 sekúnd pred koncom tretiny boli ešte Košičania v obranom pásme. A ako to vykombinovali až na strelu z voleja spomedzi kruhov, priam neuveriteľné. No. Toto volal Pereskokov a dorážajúci Chován, ktorý to vôbec nemyslel zle, tiež asi jediné, čo mohol spraviť. Ale by sa púk odrazivému na hokejku, tak by to bol býval stihol, ale toto presne, čo si spomínal, trojica slovanistov ústupená, jednoznačne zle prebratie hráčov, pretože 5 sekúnd predtým boli, ako si spomínal, v obranom pásme. Toto by bolo, si myslím, veľmi trpká pirulka pre Slovan do šatne. Ešte necelú pol minútku na začiatku druhej tretiny majú k dispozícii v početnej prevahe Košičania, ktorí ale po 20 minútach prehrávajú so Slovanom 0-1. Vrátili sme sa práve včas na začiatok druhej tretiny, ktorú bude sledovať, aspoň teda ten začiatok, Michal Sersen z trestnej lavice. Ešte 28 sekúnd chýba do konca jeho trestu. Zrejme menšia nevýhoda pre Simenových zverencov, že sa vhadzuje v stredovom kruhu. Na začiatku tretiny to tak byť musí. Pre každý tým, ktorý teda tú presilovku hrá tak, že ju prípadne predelí prestávka, ak tým nevyužije ten pridelený čas ešte pred sirénou. No,
na konci prvej tretiny sme videli, že Košičanom stačí aj 5 sekúnd na to, aby vykombinovali sa a išli do pásma. Teraz sa veľmi zodpovedne vrátil dozadu Chován a zobral puk Harrisovi s Takáčom. Takáč teraz bez hokejky. Sersen už je na ľade. Slovákova. Ťažká prihrávka Paršinovi. Sersen zapojený už do brániaceho tvaru pomohol Slovanu. Zigo. Snagerud ho nepustil k puku. Veľký pozor si dávali Košičania teraz na zlé striedanie. Myslím, že pár sekúnd radšej hrali aj štyria, len aby tam nedošlo k nejakej zámienke na vylúčenie. Marcel Haščák odohral prvé striedanie a opäť odchádza do kabíny. Nedohral prvú tretinu, zrejme teda nejaký technický problém a opäť sme ho videli v tom tuneli odísť späť, tak uvidíme, čo to bude. No, keď sme si mysleli, že to bude niečo technické, druhý odchod do šatní, to by bolo veľmi nepríjemné pre domácich, ak by to bolo nejaké zranenie. Večkova tomu nenasvedčovala, ale samozrejme sú rôzne zranenia. Nebudeme samozrejme nič privolávať ani o ničom špekulovať. Počkáme si možná uverejnejšie správy. Ale samozrejme zaregistrovať sme ho museli a registrujeme aj Lukošíka, ktorý v pozícii 13. útočníka v prvej tretine nehral. Teraz ho využívajú Slovanisti, ale Lukošík priamo z ľadu sledoval jedovku Klhúvka, ktorá bola nepresná. Následne Slovan so zakázaným uvoľnením. Tak Adam Lukošík si myslím, že je taký náš mladý univerzál. Toto je jeho tretí tým v tejto sezóne. Čo sa týka A týmu Extraliga, modré krídla, juniorka. A nedostatok príležitosti si rozhodne nemôže sťažovať. Puk sa odrazil od Korčuli Sosrmena na hráčskú lavicu Košic. Rozhodcovia museli hru prerušiť. Možno nejaké maličké konfety, niečo spadlo na rád. Juraj Valach to už odnáša. A tak chráni zubov. Celkom určite to stratil nejaký hráč. To z hľadiska a tak teoreticky. Pravdepodobne nepriletelo. Vylúčené to nie je, Michal, ale áno. Ako by povedal jeden kolega, s pravdepodobnosťou hraničiacou s istotou to stratil jeden hráč. Zigo ešte chcel priťuknúť, alebo vrátiť vlastne Repucimu. Nevyšiel z útočného pásma. Jogen hľadá Repuciho. Rietický fantasticky chytil. Pravým betónom ešte trvá kanonáda na strane domáceho týmu. Jogen spoza branky vracia puk pred ňu. Majer. No podobalo sa to na tú golovú situáciu v tom, ako Slovanisti spustili strelbu v priebehu pár sekúnd, niekoľko zakončení. Ešte trvá nebezpečenstvo. Valachová strela, tečovaná Jogenovou, opäť Riečický. Puk je stále v hre. Už je hra prerušená kvôli prihrávke rukou.
No ale teraz Riečinský chytil dva čisté góly. Poďme sa na to pozrieť. Táto druhá dorážka Rapuciho si myslím... A tento teč hlavne Jogena. Áno, prihrávka rukou teraz z tohto záberu. To bolo vidno, že Jogen jemnučko, ale posunul ten puk z dosahu Riečického a vlastného spoluhráča. Ale ten teč chytiť a pravý betón znechutil Rapuciho. Predtým Harrisa tiež pravý betón, tá prvá šanca v zápase. To, že Dominik Riečický v dobrej forme sme vedeli, ale že až takej, nie je to jeho, nie je to jeho prvá batéria dobrých zákrokov, by som povedal, pretože ak sa Slova nasťahuje do okolí jeho brankoviska, tak už je to sprška 2-3 šanci, ale myslím si, že teraz skutočne pomohol svojim spoluhráčom. No jednoznačne áno. Havrilová strela. Peter si s ňou poradil, ostrážil si bližšiu zrodku. Peknú robotu odvádzal aj Milík, ktorého museli rešpektovať slovanisti. Aj Peters na prípadnú prihrávku a poctivo ich tam veru odťahoval. Prirodzená reakcia Siemena, poslal jednu zo svojich úderných formácií proti slovanistickému štvrtému útoku. Ihnačák na vhazovaní proti Bezákovi. Ihnačák úspešnejší, McPherson. Ale toho zblokoval Chalupa. Ihnačák. Priestor pre Chalupu, Belušu a McKenzieho, ktorý vyráža dopredu, ale až príliš netrpezlivý bol v tejto chvíli Samuel Chalupa, ktorý vošiel do offsajdu. 1-0 stále platí stav v tomto zápase od 16. minúty. Minúty a 10 sekúnd sa odohralo z druhej tretiny. Gól sme v nej nevideli. A môže za to Riečický. Keď to takto môžeme povedať, pretože naozaj predviedol dva fantastické zákroky. Aj s týmto relatívne ľahkým nastrelením už ani relatívne, ani nerelatívne ľahké nebolo dobiedzanie Harrisa, s tým si zase poradil Snaggerud.
Garkulincovo nastrelenie je zastavené. Sersen. Už obraného pásma. Našiho Sosrmena. Haršin tečoval Ovanovi. Klúfek. Tam si hľadal priestor, ale už temu dostúpil Gakulinec. Pekne prestrčil Sosrmenovi cez Ziga. Gachulinec v súboji s Chovanom. Preklzol mu puk, ale košický útočník si ho nestiahol so sebou. Sersenová snaha. Našiel Jogena. Repuci si priklepával puk rukou, ale až za bránku. Javný signál slovanistov, keď Sersen využíval Jogena. Bala. Vyhol sa McPhersonovi. Ani Hnačák ho nezastavil. Z opačnej strany pálil Majer. Šikovne to vymýšľal Matoušek, jeho zadovku, ale nepustil Volgin. A opäť Majer. Ihnačák. Vďaka jeho šikovnej zadovke Košičania vyšli z obraného pásma až do útočného, ale McPhersonovi odskočila prihrávka. A tak odchádza striedať. Košické striedanie využívajú slovanisti na to, aby sa snažili vymyslieť prienikovú prihrávku Lukošíkovi. Ihnačák. Zbrojený v rohu. Lukošíkov teč, po ktorom odchádza striedať. Slovák musel zacúvať do stredného pásma, trošku mu aj prekážal jeden z čiarových. Snageru. Trafil Pereskoková. McKenzie. Beluš. Prihrávku si nezopakoval, tento raz to skúsil nastrelením Bezákovi do rohu proti Romančíkovi. Slovanisti striedali počas hry. Gachulinec pred brankou hľadal Beluša, ktorý ešte zostal na ľade. S Takáčom a Harrisom, ktorý nedočiahol na puk, ktorý zluftoval Sersen. Takáč. Gachulinec nevedel o Rogoňovi na opačnej strane. A puk skončil na slovanistickej hráčskej lavici. Čo je s Marcelom Haščákom, samozrejme nevieme, keďže ani na ten prvý pohľad to zrejme nebolo. Čo ale už vieme, že v dnešnom zápase dohral. Tak to na technický problém ale nevyzerá. Tak ja si myslím, ešte pri domácom zápase, ale nebol by to problém ani vonku, odstraniť technický problém. Skôr sa ťažšie odstraňuje zdravotný, ako náhle ho obmedzuje vo výkone. Volginová strela zrazená. Haršin. Že to Lukošíkové nasadenie už samozrejme budeme brať za definitívne. Pekná prihrávka, ktorá prešla od Paršina cez celé brankovisko. Nikto ju ale neusmernil. Volgin vtiesni na zakázané uvoľnenie. Myslím si, že sme v takej fáze zápasu, kde šance ako si absentujú. Vidíme na jednej, na druhej strane len náznak šanci. Určite obidva celky nejakým spôsobom
dokážu jeden druhého dobre brániť. Pálil Valach, puk si pristavil Majer. No, až tak si ho nepristavil nám potom. Dal šancu napádať Paršinovi. Jogen. Vrátil sa k Repkucimu, samozrejme, pri Haščákovej absencii Jogen v prvej formácii so svojou obvyklou dvojičkou Repkucim a Zigom a vlastne na Jogenovo miesto v treťom útoku naskakuje Lukošík z pozície 13. útočníka v blížiacej sa polovici riadneho hracieho času 1-0 pre Slovan. Nielen my sme na zimnom štadióne Ondreja Nepelu, ale aj Vincent Lukáč. Takže nielen domáce legendy, tie slovanistické, ale aj jedna košická. Ale samozrejme, toto je legenda, ktorej význam presahuje aj Košice, presahuje určite aj Slovensko. Dvojnásobný svetový šampión ešte s týmom Československa. A jeden z najlepších kanonierov, aký sa pod Tatrami narodili. Ja si myslím, že práve takéhoto útočníka a strelca by Košice v dnešnom zápase potrebovali. Strela Kytmára. Toušek. Lukošík predĺžil Kytmárovi. Rettonovi sa odrazil puk do stredného pásma. Lukošík by sa okamžite ukázal McKenzie. Nie už Matoušek, ktorý striedal. Veľmi dobrý forechecking od Kluhúvka. Pokračuje Havrila aj Jokel, ale s nimi dvoma si poradil McKenzie jednou prihrávkou. A Slovan je už v útočnom pásme. Lupas Bezákom udržali puk. Sersen. Kalupa. Neustál súboj. Sersen takisto v tvrdom súboji s Milím. Kulinec Belušovi. Ten poslal dopredu Takáča. Golgin nadvihol strelu bronzového medailistu z olympiády. Tretina zatiaľ nie je taká strhujúca, až na nejaké fázy, samozrejme, tie sa dejú. Na to tá prvá tretina. Tak určite úvod druhej tretiny bol dynamickejší. Šance boli, aj keď viacej na domácej strane, ale boli teraz, sa to hrá veľmi často len v strednej zóne. Súvislosť útokov nám tu absentuje. A teraz to chcel Takáč zobrať na seba a hľadal Jaskalajnena, ale zase sme videli to pozorné stráženie. Ktoré zafungovalo na košickej strane. A Košičania donútili domácich zakázanému uvoľneniu. A samozrejme, hneď striedajú.
Áno, tento Jan sa mi zdá, ako keby obidvaja tréneri, či Siemen alebo Andrej Podkonický, dali príkaz, počkajte si na svoju šancu. Nie je tam tá agresivita pred bránou. Neriskujú ani jedno, ani druhé družstvo väčším počtom hráčov. Videli sme aj sama Sakača, jeden do dvoch, strela z periférie. To nie je to, čo zdobilo prvú tretinu. No, Paršin si musel postrážiť puk proti Zigovi. Vyzelaný offside. Ale Paršin sa dostal puku v strednom pásme, takže sa nepískalo. Rogoň. Rogoňová krásna akcia, z čisté jasno vyrovnané. Patrik Rogoň sa opäť krásne uvoľnil z pravej strany. Vyhral súboj jeden na jedného a prestrelil Petersa. Áno, ak Patrik Rogoň hovoril vo prvej tretine, že tá jeho šanca z prvej tretiny bola z uhla a vlastne nevedel, čo s tým, tak toto bol ešte väčší uhol, takže on to potrebuje mať ešte ťažšie. Asi áno. A skutočne sa trafil milimetrovo a teraz možno z pohľadu zápasu prichádza gól, že opäť uvidíme hokej hore-dole, ale vidíme, tam je miesto hazda len na jeden puk a pre stačilo Košice. To. A stačilo to pre Košice, ako hovoríme, veľmi potrebný gól, šanca viac menej z ničoho, ale takisto sme videli Patrika Rogoňa ísť po strane z periférie 1 do 4, takže nemôžeme hovoriť, že Košice niečo zmenili v tomto úseku hry viacerými hráčmi, takže dúfajme, že tento gól nám opäť privodí viacej šanci na oboch stranách. Áno, to, že Majer a Zigo ho nebránili dôrazne, nie je ani Rogoňov problém, ani nič neuberá na tom, že akým spôsobom ho dal, že išiel do branky, že sa tam tlačil. Naopak, vidíme to u neho opakované, že to jednoducho skúša. Ale skúšajú to naozaj viacerí a tak, ako sme hovorili, že tie šance prichádzajú možno po tých vyhratých takýchto súbojoch jeden na jedného. Tak, proste jednoducho sú prečítané tie týmy. Áno, a samozrejme hrajú už x-tý krát do sezónu v play-off behom pár dní, piatý zápas, ale je to veľmi ťažké ofenzívnym hráčom alebo útočníkom sa presadzovať. To znamená, že skúšajú aj takéto strely z úhlov na dorážku. Videli sme už niekoľko pokusov aj v prvej tretine. Sosman. Ekberson. Nahral rovno na hokejku Bretonovi, ktorý si musel počkať ešte, kým jeho počakujúci spoluhráči výjdu z pásma a možno práve to čakanie spôsobilo, že ani on nebol presný. Matoušek zabudnutý, strieľa. Aj jeho zradila hokejka, tým, že sa zlomila v momente strely. Sersen. S petičkou chcel uvoľniť Takáča. Sersen našiel Harrisa, ktorý bol na chvíľku voľný. Ten to bolestivo napálil do Volgina. Lapšanský bere skokov príležitosti. 2-1 pre Košice, hostia otáčajú skóre. Narazil tam, ale veľmi bolestivo preskokol aj do zadného mantinelu. No, rozhodcovia sa radia, ale že podľa nich je to gól, ale myslím si, že aj z nášho pohľadu bol jasný gól. Ak si to overia, tak prosím, samozrejme, nech nie sú žiadne pochybnosti. Poďme sa aj my na to pozrieť, ale úplne vypustený defenzívny súboj. Tu sme videli, že ten puk išiel jasne do brány. Takže si môžu teraz Slovanisti spýtovať svedomie, ako pustili
Košičanov do kuchyne. Tí to spravili opäť parádne. Tu je autor gólu na 2-1 Vadim Pereskokov. Po rýchlej konzultácii, ktorú rozhodcovia zvládli. No a v priebehu necelých dvoch minút, oceliari otočili skóre a vyhrávajú v Bratislave 2-1 zásluhou Rogoňa a Pereskokova. Výborná práca Chovana, ktorý našiel Paršina. Tak to bol dôležitý zákrok Petersa. Paršin si ho vykúpal, ale stihol tam ten betón ešte Peters strčiť, pretože už sa viezol tretí gól a to by bol poriadny knockout pre domácich. Tí teraz môžu ďakovať jednoznačne svojmu gólmanovi, ale čoraz častejšie ho nechávajú čeliť Košičanom z očí v oči. Tak toho v tejto chvíli preveril opäť Patrik Rogoň, strelec gólu na 1-1. Už ale Košičania v Bratislave vyhrávajú, skore otočili na 2-1. Košičania už mohli vyhrávať dokonca 3-1. Tu je ten Paršinov blafák. Následne ešte strela Rogoňa. Ale najmä Denis Paršin, ten bol v obrovskej príležitosti. Vidíme, čo spôsobil ten, by som povedal, ťažký gól Patrika Rogoňa. Košičania získali na istote, korunovali to druhým gólom a teraz dve 100% šance na tretí gól, takže slovanisti si myslím, že táto reklamná prestávka im prišla veľmi vhodná. Potrebujú sa skonsolidovať určite, pretože teraz Košičania dvakrát gólovo udreli a nechýbalo veľa a udreli by aj tretíkrát a pozrite sa, ako sa Kohúfek pretlačil cez McKenzieho, ten ho na poslednú chvíľu ešte dokázal zblokovať, Kohúfek ešte pokračoval v napádaní aj proti Kytnárovi. Takáčovi sa odrazil Puga z backhandu, minul bránku, Harris mu Pug vracia. To bola veľká chyba Košičanov. Harris príležitosti. Kachulinec posiela za bránku Eskelainena, ten tam odniesol aj Bejlovú hokejku Harris. Kachulinca, jeho strela na vyrážačku, veľmi dobre zahral v defenzíve Pereskokov, ale aj Sersen nepustil Pug z útočného pásma. Gachulinec. Pred brankou má Harrisa, aj ho hľadal. Toho si postrážil Slovák. Teraz už Košičania vychádzajú s pukom z obraného pásma. Gachulinec dohral McPhersona, ale to nastrelenie hostí prišlo ešte spoza červenej čiary, takže striedať nemôžu. Ešte raz zásah Paršina. Tu sme jasne videli, že rozhodcovia si to išli overiť naozaj len pre istotu. Puk síce rýchlo vyletel, ale bola to z tej hornej sieťky. Áno, ten rýchly návrat puku z bránky spôsobila práve fľaška s nápojom, ktorú si tam brankári samozrejme odkladajú. Už dobre premiešané.
McKenzieho strela tečovaná. Nezmiatla Riečického. McKenzie opäť nastreloval. On teraz trafil, myslím, Repuciho. Tam už je v rohu, za bránkou Zigo. Jogen, Breton. Bránku korčuluje McKenzie. Už ale zacúval späť na modrú čiaru pri puku stále. Jeho partner z obrany, Alex Breton, ktorý sa prekľučkoval až k tomu, aby hľadal Repuciho. Skokov odzbrojil Ziga. McKenzie okamžite otáča hru na Repuciho, ktorý strieľa. Repuci. Dlhé strieľanie. Aj pre ňo, aj pre Jogena. Matoušek vypálil na bránku a veľmi rezolutne si tam robia Košičania poriadky. Ale musíme pochváliť domáci tým po tej reklamnej pauze a po tých dvoch obrovských šanciach Košíc sa zorganizovali dvomi výbornými striedaniami. Bolo tam niekoľko striel, niekoľko slušných šancí a samozrejme toto je vyvrcholenie možno tej natlakovej hry Slovana v posledných dvoch minútach. No to áno, tá odpoveď prichádza, nejaká výkonnostná, pretože vykoľajenie domácich Rogoňovým a aj Pereskokovým gólom bolo zjavné. Martin Beluš je teraz v treťom útoku na miesto Lukošíka. Uvidíme, či bude dohrávať na tri útoky Andrej Podkonický druhú tretinu, alebo už celý zápas, alebo jednoducho to takto preskúpil a pošle Lukošíka do štvrtého. Majerová strela po vyhratom vádzovaní pri puku Valach. Páli tiež. Majerový preskočil puk cez hokejku, už je na ňom nalepený Rogoň aj Chovan. A Chovan veľmi skúsene získal puk, posunul dozadu. Offside odpískali rozhodcovia dvojici Rogoň Chovan. Jednoznačne domáci obrancovia musia spresniť streľbu od modrej čiary. Ako náhle to letí niekoľko centimetrov nás, niekoľko centimetrov vedľa, nemôžu stupňovať za tohto stavu tlak, neprichádzajú dorážky. Samozrejme, tie tvrdé strely, keď idú možno niekoľko viac centimetrov okolo, ako sme mali možnosť vidieť po oblúku, to vyletí von a opäť musia dobíjať pásma smerom ku košickému brankárovi. Vylúčenie Šedivého môže tú hernú prevahu domáceho tímu ešte zvýrazniť. Ostiena číslo 71. Podrazenie. No, Šedivý samozrejme chcel hrať puk, ale Jeskalainen sa veľmi rýchlo zvrtol. A Šedivého hokejka ostala už na mieste. Myslím si, že Jona Jeskalainen si na tento moment protismernej kúšky veľmi dobre počkal. Na druhej strane je to Šedivý. No ak by tam pohľadu, tú hokejku nedal, tak by Jeskalainen z pohľadu defenzívy sa musí približovať. Nie tak agresívne, ale opatrnejšie, aby ho lepšie mohol uhlovať. A samozrejme ho vytesnal z toho priestoru. A Káčová zadovka. A vyšprintoval McPherson ešte. Do súpoja s Jeskalainenom, vytlačil ho. McKenzie. Harris. Atakáč. Slovan už je rozostavený. V útočnom pásme striedal Jeskalainen. Zatiaľ jediný domáci úspešný strelec.
tomto zápase. McKenzie výrazne pomohol Harrisovi, ktorý zle spracoval prihrávku. Takáč. Sa k nemu od Rogoňa vrátil. Harrisova dlhá, napokon aj pridlhá kľučka. Opakovaná prihrávka od Takáča. Nenašla Repuciho. Eskelenia. McKenzie. Takáč pálil z prvej. Riečický poslal jeho strelu do rohu. Eskelenia. McKenzie. Repuci, Eskelainen, McKenzie Takáčovi a z jeho strelou si bez problémov poradil Dominik Riečický. Hey, Andrej Podkonický je spokojný, samozrejme, aj keď jeho zverenci túto presilovú hru nezahrali zle, ale teraz potrebujú domáci hráči jednoznačne gól. A druhá presilovka s dvoma obrancami. V podstate Valach je na miesto Haščáka, ktorý vieme, že v dnešnom zápase už dohral. Jogen Belušovi, opäť Jogen, výborne v ňom Snagerud zachytil spätnú prihrávku. Košičania sa oslobodili. A už im veľa nechýba, aby odolali pri šedivého vylúčení. Jogen chcel predložiť Belušovi. Tu je šedivý, ktorý... Edo nie je úplne najvyšší. Možno, keby bolo trošku vyšší s dlhšími rukami, tak by ten puk aj sklepol. Ale v každom prípade sa okamžite zapojil do hry. A pomohol získať puk v rohu. Vydal Sosserman cez cloniaceho vyhnačáka Dale. Iným Beluš, ktorý mu zobral puk. No ale... Za toto ho asi Andrej Podkonický nepochválil. A to asi z toho, z tej vety môžeme zmazať. Si myslím, že teraz to bolo dosť sprkle od Martina Beluša, ale aj keď sa po tomto vyhodenom puku načahoval Tomáš Zigo, ale určite to bolo príliš dlhé. Sekundy druhej tretiny, Romančíková strela nepresná. Slovák už len vrátil popri Mantinelli klub na opačnú stranu. Koniec druhej tretiny, v nej sa Košiciam podarilo otočiť skóre. Tým Dana Simena skoroval dvakrát v priebehu necelých dvoch minút. Najprv Rogoň skóre vyrovnal a potom Pereskokov poslal Košice do vedenia 2-1.
Áno. Tretia tretina pred nami, stav 2-1 pre hostí z Košíc, hovorí jasnou rečou, kto je teraz na ťahu. Je to tým tohto muža, Andreja Podkonického. Na druhej strane Siemenov tým si teraz môže v pokoji čakať na svoju šancu udrieť. A že udrieť, oceliári vedia, to už predviedli. Áno, myslím si, že aj prvá, aj druhá tretina sa dosť odvíjala si Košičania. Alebo respektíve dopriali slovanistom optickú prevahu a spomínali sme to v prestávke po prvej tretine, ako náhle ale vytiahli do útočného pásma, tak v celku hrozili a v druhej tretine zahrozili dvakrát a to gólovo. Zigo hľadal Repuciho pred brankovom postavení. Pripomíname, že Jogén odtrhnutý od svojej dvojičky, Repuci ho sa k nemu vrátil. V podstate na miesto Marcela Haščáka, ktorý nedohral prvú tretinu a myslím, že v druhej odohral len jedno jediné striedanie. Hneď po ňom odišiel do kabíny. Samozrejme, každý tréner sa vracia aj k overeným veciam, ktoré fungovali v minulosti. Samozrejme, Slovan nemá na čo čakať, musí tvoriť. Teraz vytvoril Takáč streleckú pozíciu Jaskelainanovi, pálil opäť. Áno, a čím samozrejme je tým variabilnejší, čím viac tých možností tréner má, tým je to pre neho lepšie. Na poslednú chvíľu Harris zastavil prienikovú prihrávku na Paršina. Salámu, hokejky jedna za druhou. Teraz tá Chovanová. Skolene. McKenzie. Beton. Kľúčka Slovákovi. Prihrávka na Beluša bola veľmi ťažká na spracovanie. Aj preto Martin išiel až na zadný mantinel, ale tá prihrávka išla spoza červenej čiary, takže zakázané uvoľnenie. Niekoľko ukážkových hitov, ten predchádzajúci Sarsenov. A najmä to prvé podrazenie bolo dôvodom aj jeho vylúčenia. Slovák vyhral vhadzovanie, Sosrmenová strela na dvakrát, si s ňou Peters poradil.
Od Konického zverenci sú na vhadzovanie o čosi úspešnejší, ale ako sme hovorili, v prvej tretine zápasu prospieva, keď tímy dokážu vyhrávať najmä tie ofenzívne buly. Ako sa to teraz podarilo Slovákovi. Skúsil to opäť a opäť to zvládol. Sosemen tento raz nestrieľal. Pekný teč, aj keď nie až taký dôrazný od Lapšanského. Po Kejlovom nastrelený. Sosemen. Reskotov. Hrávku zastavili jeho protihráči, ale teraz veľmi bolestivý okamih pre jedného z hlavných rozhodcov. Pozerá na vyrazený dých Čiarovi. Okamžite my sa pozeráme ešte na tento opakovaný záber. Čiarovi okamžite ukazuje, aby prišli lekári. Našťastie je to hneď pri nich. Takže sú tam veľmi rýchlo. Tam sa možno jedná o vyrazený dých. Videli sme, ako hráči v súboji nechťac potrhli rozhodcovi nohy a ten pád na ľad, teraz to máme možnosť vidieť, nie je určite nič príjemné. Rozhodcovia sú trošku chránení takouto rozhodcovskou výstrojou. Takže možno, že aj tá zohrala svoju úlohu a hlavný rozhodca bude v zápase pokračovať. Strelenie nebolo príliš prudké od Snageruda. Peter si s ním poradil. My pripomíname, samozrejme, nechceme tiež nič privolávať, že zápas by to neohrozilo. Dopískal by ho jeden hlavný. A tak napokon tá 5-ciferná návšteva to nie je. 9645 divákov dnes si našlo. Aj keď tá oficiálna kapacita predtým bola, myslím, 10 055. Teraz sa hlási vypredané už pri tomto čísle. Pekný, taký reflexívny backhand dorážke od Kluhúvka. Matoušek si našliapol do útočného pásma. A získal aspoň vhadzovanie v ňom. Ale zadarmo to nie je. Matoušek a Snagerud vylúčený za vzájomnú potičku. Tak uvidíme, komu prospeje viac. Vzájomné vylúčenie a formát 4 proti 4. Šedivý nenaletel na to obhodenie si pomedzi nohy podaní Ziga.
Repkut si vrátil Majerovi, ten netrafil dobre. Tu dáva priestor Rogoňovi. Repuci mu, tomu sa ukazuje Zigo, ale aj Vala, ktorý si sklepol ťažkú prihrávku a vystrelil spomedzi kruhov, netrafil bránku. V zápätí pálil Majer, strela zrazená. Repuci načasoval peknú prihrávku Takáčovi, ten chcel vrátiť Valachovi pred prázdnu bránku. V zápätí pálil Majer. No viackrát si to tu kontrolujeme, ale je to hra 4 na 4. Vyzerá to ako presilovka Slovana. Valachová delovka do obetavého Rogoňa. Takáč si našliapol. Ale Chovan pustil Takáča dopredu bez puku. Breton. Všetci chceli striedať, Slovan ich príliš nepustil, ale púšta teraz netrpezlivosťou Harrisa, ktorý vošiel do útočného pásma. No, Slovan predviedol veľmi dobré striedanie a začal to s tým prienikom stredom Ďury Vala, kde si tú krosovú prihrávku sklepol vo vzduchu a jeho tvrdej strele zápestím z medzikrúžia chýbala skutočne len presnosť. Pozeral som sa aj na Dominika Riečického, viac menej na tú strelu reagoval až po zvuku plexiskla, takže strela mala razanciu dobrú, len chýbala aj presnosť. Následok tejto akcie mali slovanisti veľmi dobre striedanie, kde bolo niekoľko pokusov. Ďalší mal Harris, raz Breton stratil puk na modrej čiare. Hra 4 na 4, jednoznačne sedí viac domácim. Ale teraz môže aj Košičanom, Slovák nevypustil dopredu. Klhúvka výborný, zákrok predviedol Breton. Sklepol ten vzduchom, letiaci puk na bližšie hrdke, hľadal Harrisa. McKenzie stihol puk ešte v útočnom pásme. Eskelainen, Breton mu to chcel vrátiť. Eskelainen už... Sú obidva týmy kompletné. Vyhnačákov pretláčaný súboj s Eskelainenom. No a napokon donútili hostia Belasi k zakázanému uvoľneniu. A dostávajú sa tak poľahky do útočného pásma. Matoušek útočí spoločne s Bretonom. Bretonová strela. Kde vidíme aj chalupu z pôvodnej štvrtej formácie alebo štvrtého útoku, teraz pri puku. Na ľade je s Kytnárom a Matouškom. Kde chvíľu alternoval Lukošík. No chvíľu, celú druhú tretinu vlastne po odstúpení Haščáka. Sarsenovo na strelenie tečoval Matoušek. Paršin. Vyhnačák. Posiela tu popri Mantinelli. Ideálne odhadol rýchlosť, aby to nebolo zakázané uvoľnenie. Zigo. Zigo si počkal a z druhej vlny nakorčulovaného Jogena. 2-2. Po Eskelainenovi na domácej strane skóruje aj Andrew Jogen.
si pozrieme, ako to pekne Zigo dokázal spomaliť, pustil hru pred seba a Jogen tak mal otvorenú cestu až ku gólovému zakončeniu. Ale myslím si, že musíme pochváliť aj Miša Sersena, pretože podporil útok a síce zbehol si na rozohrávku ako center stredom, predložil to na druhý dotyk na Tomáša Ziga a samozrejme Tomáš Zigo perfektne vyhodnotil situáciu a čo bolo pre Košice najhoršie, že práve tento muž, Andrew Jogen, sa dostal zrovna do toho streleckého slotu a to, že vie dať gól a má dobrú strelu, nám náležite aj predviedol. Repuci v obranom pásme musel čeliť aj Pereskokovovi, ktorého zvládol len s pomocou Majera. A opäť súboj týchto dvoch hráčov. Valak si našliapol dopredu, ešte aj pálil Repuci, ktorý korčuloval za ním. Zigo. Zigo chcel zaskočiť Riečického, hra už je prerušená. V čase 45-26 Jogen zariadil vyrovnanie v tomto dueli na 2-2. Podkonický ponechal na ľade formáciu, ktorá vyrovnala a tu sme videli ešte aj tú menej prehľadnú situáciu po Zigovom nastrelení, keď Riečický nevedel, kde je puk, ostal mu pri opačnom betóne, on sa obzeral doľava a ostal mu pod pravým. No, Dominik Riečický už druhýkrát dnes aj po teči Jogena hľadal puk, ale dobrému brankárovi patrí aj trošku šťastia športového. Tom položil si na Rabela. Puk sa k nemu odrazil späť. Našiel Harrisa. McKenzie. Takáč bol v predbrankovom priestore v zápätí v rohu. Naplno sa dobudilo aj domáce obecenstvo. Zakázané uvoľnenie, Harris sa dotkol puku ešte pred červenou čiarou. Košice opäť uspeli na vádzovaní v útočnom pásme, ale rovno do Jeskelenena napálil Volgin. Ruský obranca sa rýchlo vrátil po puk. Domáci samozrejme stihli prestriedať. Po predchádzajúcom zakázanom uvoľnení. Ihnačákovo nastrelenie. Kolutová dorážka, výborný Pitros. Ešte Košičania zostávajú s pukom v útočnom pásme. Volgin. McPersonová krížna prihrávka, nepresné zakončenie šedivého. Holgin poslal puk do súboja. Sersen a Kitnár vyrazili dopredu. Sersenovú strelu poslal Riečický do rohu. Alupa. Opäť je teda v Kitnárovej formácii s Matouškom. Už to asi budeme považovať za definitívu aj to, že domáci stiahli hru na tri lajny.
No, toto bola veľká príležitosť Košíc. Aj Kohubková jedovatá dorážka po Ihnačákovom prvotnom zakončení. No, tam Košičania v tomto prípade navodili taký mierny chaos v predbrankovom priestore. Tu na druhej strane, ak sa Slovan vymanil z tohto tlaku, tak opäť musíme pochváliť Michala Sersena, pretože odviedol kus obranej roboty a ešte aj založil protiútok. Zigo. Jogem v súboji s Romančíkom. Romančík strelca vyrovnávajúceho gólu nepustil k puku. Občanský zozadu atakovaný Jogenom. Majer na poslednú chvíľu zavrel priestor pred Pereskokovom. Ďalší súboj tejto dvojice, Majer versus Pereskokov. Pri Sosemenovom nastrelení nestihli jeho spoluhráči výjsť z pásma. No a sme späť v tej šachovej partii z druhej tretiny. Tak pôjdeme strelcom na G5. No len kto toho strelca nájde? Domáci alebo hostia? Bielý alebo čierny? To je práve prekvapenie. To si postrážil odskok, takéto vysoké nastrelenia vedia prekvapiť golmanov. Harris. Breton. Bol v pásme. Ale puk sa mi nezdal, že tam bol. Áno, nejaké upísknutie. Základné pravidlo offside-u na útočnej modrej. Puk musí najskôr prejsť tú modrú čiaru. V tomto prípade si myslím, že sa rozhodca pravdepodobne pomýlil. Trošku rýchlejšia ruka ako hlava. Píšťalkou, takže jedno prerušenie navyše. Rozhodcovia správne pustili, darmo sa teraz domáci fanúšikovia na nich hnevajú, pretože tu vyšiel cez dvojicu hráčov, ktorí ho mohli hrať a jedným z nich bol určite aj hráč Slovana. Košický forechecking. Po zrazenej prihrávke Kluhúfek na ňu nereagoval. Teraz už áno, ale minul puk. Je v súboji s Chalupom, ktorý dostal hru do stredného pásma. Šedivý. Slovák. Lapšanský, Pereskokov. Postavil si Majera, Romančík preniesol na opačnú stranu, Snagerudovo nastrelenie trafilo Repuciho. Zakázané uvoľnenie napriek Zigovmu úsiliu. Tentoraz vládol guli v obranom pásme proti Rogoňovi. A už je nadostrel Riečickému. Trafil ho do masky. Riečický si pýta prerušenie, ktoré neprichádza. Jogen. Valach. Ešte pokračuje v akcii.
Už nie. Roboň obtočil sa okolo Majera. Dvaja proti jednému, Chován. Chován ešte chcel darovať ten gól na dorážku. Výborne sa tam vrátil, myslím, že Brent Harris. Alebo Repuci, ktorí zmazali tú prihrávku, ktorá už išla pred prázdnu bránku. Skóre sa nemení. Slovan Košice stále 2-2. Desiata prvá minúta zápasu priniesla veľkú šancu Košičanov ísť do vedenia, ale naozaj špičkový defenzívny zákrok Harrisa, ale priniesla aj Valachov krosček, ktorý dá, teraz prichádza, áno, ten moment nedovoleného zákroku, ktorý dáva presilovkovú výhodu hosťom. V tomto prípade musel Juraj Valach konať, to bol stav veľkého ohrozenia, takže k tomu hovoríme, že to bol ten nutný faul. Hlúpek, zrazená prihrávka. Hľadal McPhersona. McPherson už je v rohu, stíhaný Sersenom a donútil McPhersona k chybnej prihrávke. A Takáč útočí spoločne s Harrisom. Harris vracal Takáčovi. Na záver striedania v oslabení Harris ešte dohral Klhúvka a doteraz si ešte vymieňajú slovné pozdravy medzi tým, čo ich spoluhráči samozrejme sa už venujú tomu, čo je dôležitejšie, a to hre. Slovanisti vtlačili do pásma Perez Kokova. Píska sa offside. Vidíme ešte raz aj... No, Harrisová hokejka v tvári. No, teraz mal Brent Harris aj trošku šťastie. Rozhodcovia pravdepodobne. Alebo si to svojim telom kryl. Ako uhľovanie bolo výborné z jeho strany. V oslabení Forček, aj bodyček bol fajn, ale ten záver mu trošku ušiel. No a to mala byť dlhá presilovka od dvoch hráčov v podaní Košic tým pádom. Zjavne ani oni si to až tak nevšimli, pretože žiadne veľké protesty sme nezaregistrovali. Aršin zaviezol puk do pásma, ale tam ho má Sersen. Priestoru dostal prihrávku Slovák. Perez Kokov v závere presilovky, sú Košičania rozostavení v pásme. Volginová strela nebezpečná nebola. Vítrez ešte chcel rozohrať, ale napokon to nestihol. Päť sekúnd chýba do konca Valachovho trestu. S touto presilovkou Dan Seaman veľmi spokojný byť nemôže. Stále točia 4 lajny. McKenzie tvrdo proti Milému. Zigo. Jogen. McKenzieho strela.
prešla cez Milého, Zigo nastreloval, tentoraz si už Riečický tú situáciu postrážil, nedopustil žiadny veľký zmetok pred svojím brankoviskom a schoval tu v lapačke. No a prvé dve tretiny Dominika Riečického zdobilo čarovanie práve na brankovej čiare, tak myslím si, že v tretej tretine ho Anthony Peters skopíroval a pri tom veľkom závare Košíc takisto vyťahol niekoľko pekných zákrokov. Teraz ale aj proti Chalupovi musel vyťahnuť dôležitý zákrok Riečický. Nervozita pokračuje. Sersen so Snagerudom. Ale tak za nerozhodného stavu v piatom semifinále asi nebudeme chcieť, aby boli úplne pokojní všetci aktéri. To skôr naopak. Vyzerá, že aj tréner domáci je v celku rozsvičený. Andrej Podkonický. Ale obidvaja vody na obidvoch stranách začali obchádzať hráčov. Má možnosť sledovať, každý chodí 2 metre doprava, 2 doľava, hecuje svoj tým. Takže nie sa čo diviť, že ide o veľa. Do konca tretej tretiny 6,5 minúty. Zápas jednoznačne vrcholí. A už sme v čase, keď každá chybička môže výjsť enormne draho. Romančík veľmi pekne zvládol ten súboj v obranom pásme. Rovnako na opačnej strane Gachulinec, Veskolen. Riečický pristavil Šedivému. Poslednú chvíľu Balach zastavil ten útok Košičanov stredom. Repuci. Jogen iba posunul puk na zadný mantinel, tam bol Zigo. Ale Košičania si s ním poradili. A Rogloň s Chovanom útočia. Van Pripuku. Sosrman novo nastrelenie zastavil Majer a posiela dopredu Jogena. Jogen v nájazde odstavený Šedivým, trestné strieľanie. Šedivý si pridržal súpera. Taký je jednoznačný verdikt Tomáša Orolína. Sledoval to snáď z metra či dvoch. Keď to je Eduard Šedivý robil dobre, krosoval prienik Jogena jednou rukou, ale z tohto pohľadu zadného sme videli, že si ho pridržal lakťom. A toto sú rozhodnutia, ktoré sú veľmi ťažké pre rozhodcu. Teraz vidíme Eda Šedivého, ako vie, či radí Dominikovi Riečickému, či tak pozná Jogena. Päť minút pred koncom tretej tretiny. Súboj Jogen versus Riečický. A Jogen otáča skóre na 3-2 pre Slovan. Čas 54-52, Slovan vedie 3-2.
To ešte Jogenovi, teraz to budeme mať možnosť vidieť, nadskočil puk, ale myslím si, že Jogen je v laupe po tom jeho prvom gole, to výstavnom kúsku do vinkla. Nebol na tejto striedačke lepší strelec, alebo lepšia voľba, ktorá mohla tento, alebo toto trestné strieľanie zrealizovať. A videli sme, že rutinersky by som povedal, a to musíme ešte podotknúť, že dal to by som povedal s prehľadom Dominikovi Riečickému, ktorý ukázal, že čo dokáže a hlavne v dnešnom zápase. Takže je to vždy v ľadovom hokeji to trestné strieľanie menšia výhoda pre brankára, ale Jogen teraz si myslím v tomto časovom úseku za tohto stavu veľmi pomohol domácim hráčom. Nešpekuloval, spoľahol sa na strelu, ktorú má výbornú. Kto vie, ako na tom je aj ľad pri takejto návšteve, aj pri tej teplote, ktorá teraz panuje. Peters udržal vedenie svojho týmu 3-2 po nastrelení od modrej čiary. 4 minúty a 55 sekúnd pred koncom tretej tretiny. Zverenci Dena Simena majú necelých 5 minút na to, aby aspoň vyrovnali. Inak pôjdu domov s vedomím, že v domácom prostredí budú čeliť matchballu. Hneď sa Košičania derú za pukom. McPherson sa k nemu nedostal v útočnom pásme. Snagerov. Romančík. McPherson má dostatok priestoru. Jeho strelu ale zblokoval Sersen. Značák. Do prihrávky na Kohlúvka mu vošiel Harris. Zakázané uvoľnenie. A ten Siemens prirodzene strieda. Posiela na ľad Kovanov útok s Rogoňom a Paršinom. A Harris vyhral vádzovanie proti Kovanovi. Ale Košičania vrátili puk za Petersovú bránku. A však Sersen, Kopan ho ešte skrotil. Našiel Paršina, ďalší kúzelník s pukom. Rogoň. Súboj s Gachulincom, pomáha mu Kovan, Paršin. Sersen hral jednoducho a je z toho ale ďalšie zakázané uvoľnenie. Takže už sme videli veľmi netrpezlivého Pereskokova. A ako preskakuje mantinela, aby čo najviac skrátil ten oddych už unavenejšej predsa len formácii Slovana, ktorá čelí teraz tretej košickej lajne. Ale vidíme, ako sú tými vyspelé takticky. Košičania hneď striedajú, postavia sa na buli, kdežto braniaca petica. No to trošku naťahovala. Slovak vyhral buli a dôležitý zákrok Petersa po Volginovej strele, nemyslím si, že bola úplne najpripravenejšia. Nemali ani Košičania nikoho pred golmanom a takto v podstate zadarmo dali súperovi šancu prestriedať.
Peters pozorný, pristavil to guli Majerovi. Jogen, brankou má Repuciho, Jogen išiel do kľúčky. No a Repuci ešte napádal Šedivého, niekoľko odrazov puku. Slovák napätý Lapšanskému. Slovákova strela. Už o mnoho zaujímavejšie ako tá Volginová, ale aj s ňou si Peter poradil. Slovan sa snaží teraz prehustiť stredné pásmo, aby znepríjemnil Košičanom rozohrávku, ale videli sme, práve Marek Slovák dostal puk na útočnú modrú čiaru a slovanistická obrana bola ustúpená. Myslím si, že v tomto prípade a v tomto formáte jednoznačne obrancovia musia byť v okolí modrej čiary. Sosunen, McPherson. McKenzie pribrzdil Snageruda, ten si nedokorčuloval puk, ktorý si nastrelil na zadný mantinel. Nakázané uvoľnenie, áno, Snagerud jednoznačne nastreloval ešte spoza červenej čiary a útočníci to nestihli premeniť na hybrid. Áno, teraz slovanisti presne boli výborne zoskupení. To je pravý opak tej akcie predtým, kde donútili košického hráča nastreliť ešte pred červenou čiarou. A samozrejme, bol aj dobrý návrat na zadný mantinel obrancov, kde sa viac menej kde zmarili hybridný icing. Takáč chcel skontrolovať vyrazený puk. Sosunen. Zrážka dvoch Košičanov, Paršina a Rogoňa v strednom pásme. Dáva príležitosť Takáčovi. Toho ale Košičania zastavili vlastne všetci piati košickí korčuliari. Pred vlastnou brankou kazia však rozohrávku pri puku Jogen. Išiel do kľúčky proti Riečickému. Výborný zákrok košického golmana. Betónom zápäti pálil Takáč. Jogen a Takáč už mohli zrejme definitívne rozhodnúť. Riečický dáva šancu svojho tímu. Ešte majú Košičania 100 sekúnd k dispozícii, aby si vynútili predĺženie. Ale komplikujú Košičania rozohrávku. Teraz tá kohúvková zadovka na McPhersona ich dostala do útočného pásma. Šedivý. Šedivý zastavil puk. Ihnačák. Nešiel do strely. Prihrávka pred brankovisko. Nikto ju nezachytil. Až na Geru. Už hrajú Košičania. Samozrejme bez Riečického. So šiestimi korčuliarmi. Hra je prerušená. A bude sa vylučovať. Za hákovanie. Na trestnú lavicu odíde Breton. No tak košická výhoda zvýraznená. Oceliári majú k dispozícii minútu. Pri presilovke zrejme teda 6 proti 4 nemôžeme očakávať. Dan Simon si berie oddychový čas, že by sa Riečický vrátil do bránky. Nie je na to absolútne žiadny dôvod, no tá minútka môže byť ešte poriadne dlhá a nemusí to byť len minútka samozrejme. Samozrejme, Alex Breton musel konať, pretože tá križná prihrávka svojím spôsobom aj smerovala na hokejku košického útočníka. Ale, jak si spomínal, šiesti korčuliari proti štyrom, 57 sekúnd,
verencov Andreja Podkonického určite nič ľahké nečaká. Ihnačák, Chován, Volgin, Kohúfek, Rogoň a McPherson. To je zostava Košičanov. Andrej Podkonický posiela na ľad dozadu Sersena s Valachom, dopredu asi v úvozovkách len Harrisa a Takáča. Valachovku. A toto je samozrejme... To je výhoda, že keď hráš oslabený, áno, že sa nepíska icing. A teraz tie sekundy hrajú zase proti Košičanom, ktorí sa potrebujú dostať do útočného pásma. Ale podarilo sa im to, nemajú však kontrolu. Ale už ho zvládli, výborná akcia Rogoňa. Peters vyrazil puk pred seba a na zadný mantinel ho upratal Harris. McPhersonovú prihrávku zrazil Sersen. Chován udržal puk. Volginovo nastrelenie. McPherson, chcel to vrátiť okamžite Kohúfkovi. Ešte 20 košických sekúnd. Volgin bude strieľať, prihráva Chovanovi. Chován vrátil Volginovi, opäť Chován, tak už ten čas sa začína krátiť, už je to len 10 sekúnd. Strela Ihnačáka, Peters ju poslal do rohu, ale v zápäti Ihnačák zapracoval. McPherson nemohol vystreliť, Sersen triapa do opustenú bránku, netrafil ju, ale domácim to absolútne neprekáža, pretože zvládli. Piatý duel, poriadne nervózny, dramatický, do naozaj úplne poslednej sekundy. Vyhrali ho 3-2 a rovnakým pomerom sa ujali vedenia aj v sérii. V Košiciach môžu rozhodnúť o postupe do finále. Košičania sa prirodzene sem chcú vrátiť. Tak myslím si, že z tých troch zápasov, ktoré sa odohrali práve v tejto aréne, Košičania boli najsebavedomejší. Ale jedno pravidlo platí stále, že tretiu tretinu opäť vyhral Slovan. Vďaka Jogenovi, ktorý v nej skóroval dvakrát, najprv v čase 45-26 vyrovnal na 2-2, no a potom v 55. minúte rozhodol po trestnom strieľaní, o ktorom sa určite budú viesť polemiky, či bolo nariadené prísne. Ale už to nič nezmení fakt, že nariadené bolo. Jogan z neho skóroval, Slovan vyhral 3-2 a v sérii teda rovnakým pomerom aj vedie.